ešte z dáta. Urob video normálne takto na šírku a do galérie sa ti uloží. Mamina sedí vzadu. A ona chcela palubovku, nie? Všetko má ktorú. Už kde išla do oného do garátu, videl si. Troška zaprašené. To nie, že oni sa boja veľký hlad, že nemajú odhad vôbec žiadny. To je tu pohoda ciezda. Zeminou na strechu. Víš, do galerii video? Hej, do galerii. Však točiť sa mi dá, jasné. Môžeš dať aj na YouTube kanál si urobiť, ale na šírku najlepšie. Ja to točíme.